Porota naozaj musí v krátkom čase zhodnotiť komplexnosť tej inovácie, naozaj prelomovosť tej inovácie a jej schopnosť priniesť nejaký ten impact, nejaký pozitívny dopad na konkurencieschopnosť Európy, lebo to je ten základný narratív. A potom samozrejme tvorbu ako keby celého ekosystému okolo toho jedného projektu. To znamená, že zapojenie množstvo iných technológií, iných inovácií a iných tímov, disciplín do toho projektu. V neposlednom rade je to vlastne schopnosť tímu. Ja vždy hovorím, že tím je to najdôležitejšie, ktoré porota musí ohodnotiť. Sú to vis-a-vis stretnutia na rozdiel od online evaluácií a keď príde tím, ktorý je pripravený, ktorý nám vie povedať a zdôvodniť, čo doteraz robil a ako chce pokračovať ďalej, aký má tú roadmapu na ďalšie obdobie, tak ten sa stáva v tej konkurencii všetkých projektov úspešný. Ja osobne nevidím veľký rozdiel medzi rôznymi krajinami a tímami prichádzajúcimi z rôznych krajín. Videli sme excelentné tímy z krajín, ktoré sú najúspešnejšie a videli sme také zakriknuté tímy z krajín, ktoré sú najúspešnejšie. To znamená, že tam skutočne pre mňa to geopolitické hľadisko nehrá žiadnu rolu a skutočne hrá rolu len schopnosť a pripravenosť toho tímu prezentovať svoj projekt a výsledky, ktoré dosiahol.